Hej, Maťo! Dobre, ešte, nečakaj! Ty ideš, Maťo, ty ideš! Udri, Čudán! Kopni, skús! Priskoč, odskoč! Do ňoho! Ešte! Nečakaj! Skús ho! Kľúč! Potlač ho! Priskoč, odskoč! Ukľudni! Pekné! Nečakaj! Počkaj si v kľude! Hore! Nestoj! Pekné! Nestoj! Pohybe! Skús ho! Bližšie musíš! Maťo, Matúš, v kľude, teraz v kľude. Poskáč! Ukľudni a počkaj si. Ešte, bližšie musíš. Hore ruka. Pekné. Ukľudni, počkaj si a zautoč. Pekné. Výborne. Ukľudni. Uskáč. Počkať. Ruka hore. Pekne. Ruka hore. Výborne. Poskáč. Jasán. Presne. Výborne. Pozor na kontakt. V kľude, Maťo. V kľude. Pozor na kontakty. 15 sekúnd, Maťo. Skáčko. Kľud. Nevaď, nechci ticho. Jasán, výborne, Maťo. Nedotkol tak, aj sa ho nedotkol. Nedotkol sa ho. Dotkol? Nie, že nie. Hej, to bol, aj sa ho nedotkol. Maťo, zautoč! Je to možné? 2-2. Jasán! Maťo! Zlato!